Potom pôjdeme cez pešiu zónu z úradu, z mestského úradu a podozrenie týchto drobností, dárkov. Pôjdeme cez pešiu zónu, kde budú jednotlivé vozidla predstavované. Bude to spojenie s doprovodom, s konferenciármi slovenčina, nemčina, po prípade angličtina. Odtiaľ pôjdeme späť na kúpeľný ostrov, kde si vozidla odparkujú. Vozidla budú odparkované po celý čas okolo fontány pred Irmou. Večer je zase slávnostne otvorený generálnym riaditeľom tu na kúpeľnom ostrove, myslím, tuto vo vedľajšom hoteli. Balnea Paláce. Samozrejme večer niečo, pokecanie, popitie, zábavička. A na druhý deň je štart ráno o 10:00, keďže my to nerobíme hura, ideme. Takže pekne, aby sa každý vyspal. Keď niekto nemôže ráno spávať, môže si dať procedúry ráno. A o 10:00 máme štart smerom na Červený kameň, z Červeného kameňa, zase po tých dedinkách. Pôjdeme do Trnavy, kde navštívime kasíno a z kasína pôjdeme späť, je zase cez pešiu zónu, kde budú vozidla predstavované. Ono to vyzerá také otrepané, ale ľudia nám potom vytýkajú, že im nepovieme, že pôjdu cez pešiu zónu a že sa neskoro dozvedeli. My tomu robíme dosť veľkú propagáciu aj v tlači, aj na billboardoch, v rôznych médiách, čo je skutočne dostupné finančne. A preto to mesto je dobré, lebo fakt tam potom tí ľudia sa dozvedia, že to gro, a to je ten concours d'élégance, ktorý je v sobotu večer o 9:00 hodine pri umelom osvetlení pred Termiou, je to ozaj niečo excelentné. K dnešnému dňu máme prihlásení 26 jazdcov, Čechy, Švajčiarsko, dlho pravidelne chodiaci Kanaďan, Slovensko, Nemecko. Sú to auta od roku 1909 do roku 1971. Čiže tam najstaršie je 1909? 1909 je najstaršie vozidlo. A aké to je? Je to Hubmobil. Ako? Hubmobil. Je to taký názov, ale ten zanikol v roku 1929, takže trvalé. Výrobca je Hubmobil? Hubmobil, áno. V tom čase, keď sa vyrobali Hubmobily, respektíve v roku 1900 až 1915, bolo asi 10 000 výrobcov automobilov v Amerike, ale bolo to takým systémom, že isté firmy vyrábali motory, isté firmy vyrábali šasy a potom niekto to doma na kolene skladal. A to sa vykryštalizovalo v tých 20 rokoch a už potom nabehli značky, ktoré sú do dneska.